utekol z vyhnanstva na ostrove Elba, bez jediného výstrelu sa opäť stal francúzskym cisárom a opäť celý európsky kontinent zatiahol na vojnový chodník, ktorý sa mal skončiť až bitkou o Waterloo. Vo Viedni v tom istom roku na Viedenskom kongrese knieža Metternich vytvoril poriadok, ktorý Európu definoval na ďalších dlhých 30 rokov. A v Uhrovci, v rodine evanjelického kňaza a učiteľa, sa v tomto roku, v roku 1815, narodil Ľudovít Štúr. Slovenský panteón. Ľudovít Štúr. Ľudovít Štúr patrí medzi najznámejšie osobnosti našich dejín. Jeho tvár pozná zrejme každý. Vychádzajú o ňom knihy, točia sa o ňom filmy a jeho príbeh sa dostal aj na divadelné javisko. Sú podľa neho pomenované námestia, ale aj ulice, a dokonca jeho meno nesú aj kaviarne. Jeho tvár donedávna zdobila slovenskú 500 korunáčku. Ľudovít Štúr bol geniálnym jazykovedcom. Bol plodným publicistom, idealistickým politikom, ale aj básnikom. A napriek tomu zostal stále iba človekom. Jeho príbeh sa začal písať 28. októbra 1815. Uhrovec, rodné mesto Ľudovíta Štúra, bolo v tom čase progresívnym, prosperujúcim mestečkom. Rozkvitalo hlavne vďaka rodu Zajovcov. A práve Imrich Zaj, vtedy vládnúci predstaviteľ rodu, pozval do Uhrovca Samuela Štúra, Ľudovítovho otca, a ponúkol mu nielen bývanie, ale aj prácu kantora, učiteľa. A Samuel Štúr ponuku prijal. Toto sú Karol, Samuel, Karolína, Janko a Ľudovít. Sú to deti uvedomelého evanjelického učiteľa Samuela Štúra. Bol človekom, o ktorom Jozef Miloslav Hurban povedal, že to bol muž učený, charakteru vážnosť a úctu vymáhajúceho na každom, kto blížil sa jemu. Najmä jeho zásluhou sa tak z malého Ľudovíta stal vášnivý obhajca Slovákov a vedúca osobnosť slovenského národného obrodenia. Pane Bože, ďakujeme ti za tento dar, ktorý budeme teraz požívať, a prajem všetkým teraz dobrú chuť. O Štúrovom detstve vieme relatívne málo, aj to z dokumentov, ktoré vlastne vznikli až po jeho smrti. Čiže je tam istá tendencia trošku ho glorifikovať. Ale z dokladov, ktoré poznáme, vieme, že v 5-detnej rodine, odkiaľ, z ktorej pochádzal, si veľmi rodičia zakladali na vzdelaní pre svoje deti. O Ľudovítovi sa jeho bratia vyjadrovali, že od detstva inklinoval ku knihám, pretože knihy považoval za zdroj múdrosti, za médium múdrosti. Obklopoval sa knihami a aj keď nemal na chlieb a na stravu, proste na knihách nešetril. Prvým učiteľom mu bol jeho vlastný otec v škole v Zaj-Uhrovci. Ako 12-ročný odišiel do Dieru, do Rábu, kde na evanjelickom liceu sa stretol s pánom profesorom Leopoldom Petzom a ten ho vlastne nadchol pre štúdium slovanských dejín, slovanskej literatúry a vôbec slovanstva ako problém, ako fenoménu veľmi moderného v tom čase. Píše sa rok 1827. 12-ročný Ľudovít opúšťa rodný dom a odchádza do Rábu, dnešného Dieru, kde navštevuje nižšie gymnázium. Zdokonaľuje sa tu hlavne v dejinách, v maďarčine, nemčine a gréčtine.
Po dvoch rokoch školu aj Ráb opúšťa a prechádza do Prešporku, dnešnej Bratislavy, kde pokračuje v štúdiu na Evanjelickom líceu. Na líceu v Prešporku, alebo ak chcete v Bratislave, existovala katedra reči a literatúry československej už od roku 1803. Na jej čele stal profesor Juraj Pálkovič. Štúr sa tu spoznal s viacerými významnými osobnosťami našich dejín. S Hurbanom, s Hodžom, so samom Chalúbkom. Stretol sa tu s mladými ľuďmi, v podstate z celého Uhorska, s Poliakmi, s Maďarmi, so Srbmi i Chorvátmi. Práve prostredníctvom nich začal bližšie spoznávať svet. Nevidžávam go. Celú viečú bývam v čitel. Včer sám zapísal svoje bilieške. Mit veľkým témn habt ihr Orchester 1890. Obrazovanie je veľmi posledný. V Prešporku v tom čase zasadal uhorský snem a šľachtici si so sebou priviezli veľké množstvo služobníctva. Pre mladého Štúra to bol ako vstup do nového sveta. Na líceu sa však prednášalo v biblickej češtine a Ľudovít Štúr si začal uvedomovať, že je to jazyk, ktorý sa čoraz častejšie vzdialuje prirodzenému jazyku Slovákov. Bratislava bola v tom čase hlavne nemecky hovoriacím mestom. Druhým jazykom bola maďarčina. Potom nasledovala hebrejčina. V čase, kedy bol Štúr v Bratislave, tu pôsobil aj legendárny rabín Chatam Sofer. V tom čase, hlavne v študentskom prostredí, vybuchol romantický patriotizmus a Štúr si bolestivo uvedomoval, že Slováci vo svojej malosti sú ešte vnútorne rozdelení tým, že hovoria dvoma jazykmi. Katolíci s vedúcimi osobnosťami Bernolákom a Hollým používali Bernolákovčinu a evanjelici s najvýraznejšou osobnosťou Jánom Kollárom hovorili tzv. Biblickou češtinou. Štúr sa to rozhodol zmeniť, čo sa mnohým, a hlavne Jánovi Kollárovi, veľmi výrazne nepáčilo. Vy všickni, nyní ešte žijíci duchovní a kněží, kteří ve chrámech v biblické řeči kážete a katechizujete, slyšte popravný ortel svůj od pana Štúra. Vy ste dle neho jen pohlcovatelé a božitelé života vlastního kmene. Štúr prišiel do Prešporku v septembri 1829, to už mal takmer 15 rokov a bolo to v čase, kedy v Prešporku zasadal uhorský snem, čiže mesto vrelo, mesto bolo plné dôležitých ľudí, monarchie. Ale jeho nadchlo nie len mesto, nadchlo predovšetkom to liceum. A využil Štúr všetky vlastne svoj voľný čas na to, aby čo najviac sedel v knižnici a komunikoval s ľuďmi. Za pomerne krátky čas sa začal v týchto mimoškolských aktivitách presadzovať ako talent učiteľský, talent vodcovský a hoci nebol najstarší z tej skupiny, postupne preberal vlastne pozíciu vedúceho tej skupiny študentov, ktorá sa angažovala v slovanských záležitostiach. Ľudovítov brat Karol spolu so svojimi spolužiakmi založil v roku 1829 samovzdelávací spolok Spoločnosť Československú. Prvým predsedom bol profesor Juraj Pálkovič. Výkonnými funkcionármi však boli podpredsedovia. Už spomínaní Karol Štúr, Samo Chalúbka, ale aj Michal Miloslav Hodža. A v roku 1835 aj Ľudovít Štúr. Pod záštitou tejto spoločnosti zorganizoval legendárnu vychádzku na Devín. Ľudovít Štúr mal len 21 rokov a už sa stal zástupcom profesora Pálkoviča. Vďaka svojim vedomostiam a spôsobu, akým nastoľoval témy debát, sa stal prirodzenou autoritou pre ostatných študentov.
K romantickej, vlasteneckej móde patrila aj obľúbenosť vychádzok do plenéru a fascinácia romantickými zrúcaninami. O tie devínske sa nedlho pred Štúrovými časmi postaral Napoleon, ktorý Devínsky hrad dobil a pre istotu ho hneď aj nechal vyhodiť do vzduchu. Takto sa Napoleon sprostredkovane zaslúžil o určite najvýznamnejšiu vychádzku v dejinách Slovenska a o jeden z kľúčových momentov pre náš národ. Ešte len pre jasnú predstavu, Devín bol a je od Bratislavy vzdialený cirka 10 kilometrov, takže pre skupinku mladých mužov mohlo ísť asi o 2 hodiny svižnej chôdze na miesto, kde hodlali zmeniť tok našich národných dejín. Študentské spolčovanie bolo zakázané, takže z mesta odchádzali tajne, v trojiciach a stretávali sa až tesne pred hradom Devín. Dokiaľ naše verné srdce za náš národ bije. Žije, žije duch slovenský, bude žiť na veky. Roma, peklo, marne vaše, proti nám sú steky. Roma, peklo, marne vaše, proti nám sú steky. I nechže sa aj nad nami hrozná búrka znesie, skala púka, dub sa láme a zem nech sa trasie. My stojíme stále pevne ako múry hradné, čierna zem pohltí toho, kto odstúpi zradne. Jakúže pamiatku si odnesieme stadialto? Či tie kamienky, čo z múrov staroslávnych devínskych sme si už navylupovali, majú byť tie znaky nášho horenia a vzdelávania sa? Tie zasypú sa prachom a čas ich pohrobí v zábude. Stálejšia a ideálnejšia má byť pamiatka tohoto dňa, aby mohla vzdorovať prachu dlhochvíľnému a času pohrom plnému. Moja nárada vysmerovala tá, aby každý z nás zvolil si heslo života a priložil si, alebo prijal od nás, meno slovanské ku krstnému menu svojmu. Mňa meno Velislav, dobrovoľne prijaté v dňoch zápalu svojho mládeneckého, bude na heslo nášho života večne upomínať. Pracovať, bojovať, žiť a mrieť za svoj národ. Také je rozhodnutie, ktoré dnes prijímame. Aj tieto slová vyriekol Štúr vtedy na Devíne a opakoval tieto slová on i jeho verný aj na výletoch na Kriváň, Sitno, Choč, Kamzík, do Nitry alebo do Trenčína. Na miesta významné pre dejiny Slovákov. A tieto výlety mladých uvedomelých mužov sa pre študentov typicky končili v krčmičkách. Tak sa materinskej reči absolútne nedohovoríš. To je bez šance, to mne len trošku tak stačí. Ďakujem. Páni, tak ešte jeden a bude dobre. Myslím, že uzrel čas, aby Slováci začali bojovať za svoje sebaurčovacie právo, veď o čo sme my horší ako bratia Česi, alebo Maďari. Je čas, aby sa z Prešporku stala Bratislava. Moja reč. Liebe Herren, zahlen Sie bitte. Kto platí? Ja tu nemám peniaze, ja som myslel, že platí on. Milan má platiť, pravda. Ja som myslel, že ty budeš platiť. Ja som platil minule ešte. Janko Matuška, servus, ahoj, prepáčte. Kým sa páni dohodnú, chvíľu to ešte potrvá. Tak to totiž býva, keď sa pri platení každý spolieha na toho druhého.
Nakoniec budú musieť po peniaze do Prešporku poslať jedného z nich. Teda, pardon, do Bratislavy. Zásadným impulzom na to, že sa Štúr rozhodol kodifikovať nový spisovný jazyk, bolo jednak vedomie, že v Európe nastúpil romantizmus. Jeho základnou vlastnosťou bolo, aby v literatúre aj v jazyku prevládal živý hovorový jazyk. Druhým impulzom bolo to, že v 40. rokoch 19. storočia sa vláda a uhorská cirkevná moc snažila zjednotiť protestantov na základe maďarského jazyka. Problém bol v tom charaktere tej krajiny. Koľko dolín, toľko nárečí. Istý pokus o vytvorenie jedného spisovného jazyka sa tu udial na začiatku 19. storočia. To je ten známy pokus Antona Bernoláka a jeho skupiny. Ovšem, tento jazyk, hoci mal svojich básnikov, mal svojich filozofov, vytvoril sa slovník, neprijali všetci, neprijala celá komunita a tak vlastne zostal ten jazyk akoby len tej istej katolíckej skupiny vzdelancov ako hlavný reprezentant. Ľudovít Štúr bol výnimočným filológom. Pochopil, že ani Bernolákovčina, ani slovakizovaná čeština nemajú potenciál osloviť širšie spoločenstvo. V roku 1843 tak začal pracovať na novej podobe spisovného jazyka. A ako základ si veľmi predvídavo zvolil kultúrnu stredoslovenčinu. Práve tam boli totiž tendencie na prebudenie Slovákov najschodnejšie. 11. júla 1843 sa Štúr, Hurban a Hodža stretli na Hurbanovej fare v Hlbokom. Spolu sa dohodli na postupe pri zavedení slovenčiny do praxe. Už o necelý týždeň neskôr sa stretli na fare na Dobrej vode u Jána Holého. Ján Holý bol katolickým kňazom, významným básnikom a tvoril v Bernolákovčine. Jemu ako prvému predstavili svoju víziu. Holý ich koncept prijal, kým Kolár ho odmietol. Bál sa totiž, že ak sa Slováci aj jazykovo oddelia od bratov Čechov, budú oveľa zraniteľnejší voči maďarským útokom. Čas ukázal, že Štúr mal v tomto trúfalom súboji s velikánom a obrovskou autoritou Jánom Kollárom jasnú pravdu. Slováci aj vďaka novému jazyku odolali tlaku Maďarov až dodnes. Naopak Moravania, vtedy veľmi silný národ, ktorý súhlasil s Kollárovou tézou o potrebe jednotného jazyka Čechov, Slovákov a Moravanov, sa v čase rozplynul a dnes už existuje len viac či menej formálne. V roku 1846 vyšlo Štúrovo zrejme najvýznamnejšie jazykovedné dielo Nárečia Slovensko alebo potreba písania v tomto nárečí. V tomto diele obhajoval nevyhnutnosť nového spisovného jazyka. V tom istom roku vyšlo aj dielo Náuka reči slovenskej, ktoré obsahovalo základy novej gramatiky. Štúr vtedy veril, že až život ukáže, ktoré časti sa uchytia a ktoré nie. Ale to už trochu predbiehame. Vráťme sa preto do roku 1844. Ľudovít Štúr mal len 28 rokov, ale už vtedy bolo jasné, že sa z neho stáva jedna z najvýraznejších slovenských národno-buditeľských osobností. Logicky sa tak stal trňom v oku tým, ktorí chceli Slovákov postupne asimilovať a pomaďarčiť. Rozhodli sa ho preto zbaviť. Keď sa o týchto plánoch dozvedeli študenti, prepadli chmúrnym myšlienkam. A práve vtedy
počas silvestrovskej noci na prelome rokov 1843 a 1844 sa zrodila ďalšia významná časť našej histórie. Toto, čo počujeme, sú mladí štúrovci na líceu a nebrnkajú si len tak. S dovolením, pán Chrapa, ja mám pochopiteľne ku Štúrovi zvláštny vzťah. Nemohol by som si v tejto epizóde zahrať aj osobne? No samozrejme, bude nám veľkou cťou. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, najznámejší predstaviteľ Ľudovíta Štúra a človek, ktorého hlas nás prevádza v dokumentoch, pán Dušan Jamrich. Vedeli ste, že Ľudovít Štúr sa spája aj so zrodom našej štátnej hymny? Začalo sa to v roku 1843, kedy narastal tlak na odstránenie Štúra z postu zástupcu profesora Palkoviča. No a v decembri bol tejto funkcie zbavený. A v marci roku 1844 sa niekoľko študentov rozhodlo odísť na protest z lícea a doštudovať v Levoči. Janko Matuška, to je ten mladý muž s gitarou, napísal na melódiu slovenskej ľudovej piesne Kopala studienku text, ktorý všetci poznáme. Teda, aspoň by sme ho mali poznať. Štúr sa napriek prepusteniu z Lícea nevzdával a pokračoval vo svojej práci. Darilo sa mu dokonca aj zbližovať slovenských katolíkov a evanjelikov, ktorí sa dovtedy tak povediac ignorovali. Pomáhala mu skutočnosť, že obe strany spájalo spoločné úsilie o rozvoj národa. Vďaka tomu dokázali spolupracovať na viacerých projektoch. Jedným z prvých bol literárny spolok Tatrín. Vznikol v Liptovskom Mikuláši v roku 1844 a jeho hlavnou úlohou bolo vydávanie a distribuovanie kníh v slovenskom jazyku. Jeho predsedom, a dá sa povedať, že aj dušou, bol jeden z najbližších Štúrových spolupracovníkov, Michal Miloslav Hodža. Zaujímavé je, že Tatrín fungoval až do roku 1847 bez povolenia. To znamená, že autori mohli knihy písať, mohli ich vydávať, ale nemohli ich predávať. A tak vydania financovali z vlastného vrecka. Štúrovci ako skupina mladých študentov nemali ani nemohli mať rovnaký názor na poslanie rodiny, na revolúciu, na vyzbrojovanie, na boj. Mali rozličné životné názory a v tom sa často rozchádzali. Ale základná myšlienka, ktorá ich spájala, bola tá, že prijali myšlienku uzákoniť jeden základný spisovný jazyk pre všetkých používateľov na území Slovenska ako nový spisovný jazyk na živom základe, ktorým bola ľudová pieseň a živý hovorový jazyk. Ľudovít Štúr bol v tom čase veľmi silnou a uznávanou osobnosťou. Treba však povedať, že mal viac než komplikovanú povahu. Svoje veci presadzoval direktívne a často tak prichádzal do konfliktu so svojimi najbližšími spolupracovníkmi. Jan Francisci, ktorý mal vlastnú predstavu o tom, ako koordinovať činnosť študentských spoločností, mu v jednom liste dokonca vyčítal, že sa k ľuďom správa panovačne. Pomocníci vaši by podľa môjho náhľadu mali vedľa vás stáť a nie hlboko pod vami. Štúr ako osobnosť je hodnotený trošku komplikovane, pretože väčšina ľudí, ktorí písala v čase, keď on žil,
sa na ňo sťažovala, že niečo veľmi pretláča, niečo veľmi chce. Po jeho smrti tí istí ľudia zase písali, že vždy bol geniálny, vždy mal, proste, mal skvelé vízie, dobré nápady, všetci sme ho napodobňovali. Pravda je niekde medzi tým. On keď chcel byť vodcom, a to rozhodne chcel, pretože všetko preto robil, pripravoval sa na to, musel byť nejakým spôsobom dominantný. Ale na druhej strane, za jeho argumentmi bolo vždy štúdio. On sa vždy pripravoval. On hodnotil práce iných, často veľmi kriticky, ale prijal aj kritiku na svoje práce. Zaujímavý bol aj vzťah Ľudovíta Štúra k ženám. Štúr sa držal zásady, že sa chce národnej veci venovať celý. Bál sa, že rodina by otupovala hrany jeho odhodlania a jeho zásada napokon obstála aj v tej najväčšej skúške, keď stretol Máriu Pospíšilovú. Štúr sa do tejto ženy skutočne zalúbil, ale skôr, ako sa ich vzťah rozvinul, Štúr si uvedomil, že hlbší vzťah nechce. Napísal jej list, v ktorom jej vysvetlil svoje konanie a tým sa celá vec pre ňo uzavrela. Zapomeň, drahá, zapomeň, Hinocha, nad nímž mraky se božlivé schání. Zapomeň, drahá, zapomeň na hocha, jenž ti posílá bolné rozžehnání. On na vše světa zapomene slasti, jenom nikdy, jen nikdy o své vlasti. Tento rozchod bol o to dramatickejší, že Štúr jej báseň na rozlúčku posiela nie osobne, listom, ale uverejnenú v časopise Kviety. Nakoniec mal Hurban zrejme pravdu, keď napísal, že Štúr nebol pre tento svet vôbec rodený. Mária sa po Štúrovom rozžehnání nezrútila a našla si naozaj krásny romantický vzťah. Vydala sa za lekára nemeckej národnosti, s ktorým žila do roku 1874 v Prahe a potom vo Viedni. Mali spolu 16 detí. Ľudovít Štúr si z domu priniesol veľmi silné rodinné cítenie. Vždy podporoval mladších súrodencov, dokonca prerušil svoje štúdium, aby mohli mladší súrodenci ísť do školy a on si zatiaľ zarábal. Čiže on neodmietal rodinu ako inštitúciu, ale keďže sa sám rozhodol, že chce pracovať na tom poste, ako pracoval, bola by mu vlastná rodina príťažou. Takže ani by som nepovedala, že odmietal ženy. Ak si zoberieme to jeho najpracovité obdobie, kedy najviac pracoval, on sa vlastne stále pohyboval medzi mužmi. Na lícu boli iba chlapci, v parlamente boli iba muži, v redakcii boli iba muži, čiže on tie možnosti, kde sa mohol zoznámiť so ženami, boli veľmi obmedzené. Napriek tomu, že bol atraktívny muž, že bol vzdelaný muž, čiže ako partia by bol asi zaujímavý, ale jednoducho on sa zriekol šťastia rodinného, preto, aby mohol pôsobiť vlastne v tom národnom hnutí. Štúr mal jasnú víziu, ako sa dostať do vyššej spoločnosti. Chcel sa stať poslancom Uhorského snemu. A cesta do tejto ustanovizne viedla cez mesto Zvolen, respektíve cez panstvo Ostrá Lúka a jeho pána Mikuláša Ostrolúckého. A tam stretol druhú ženu svojho života, Adelu Ostrolúcku. Krásne, Adelka. Páči sa mi váš zápal. Môj syn o vás hovorí s veľkou úctou. Podporím vašu snahu stať sa poslancom. Odvďačím sa vám. To nie je potrebné. Aj keď neviem, či to bude stačiť. Koho podporu sa vám podarilo získať? Prihovorí sa za mňa aj pán poslanec, farár Jozef Kozáček. Katolík? Ak by ani to nestačilo, vzdám sa platu.
Nejde mi o plácu, ale bez poslaneckej funkcie nemožno zasahovať do diania v politike. Máte moju podporu. Ešte raz. Ďakujem. Adela onedlho po tomto stretnutí zomrela na tuberkulózu. Ale je potrebné povedať, že vzťah medzi ňou a Ľudovítom je len literárny mýtus. Nič spolu nemali, do rodiny sa Ľudovít dostal cez Adelinho brata, spolužiaka z Lícia. V čase ich stretnutia už bol náš hrdina plne oddaný kariére, ktorá mala slúžiť jeho národu. Každý učiteľ z každodennej skúsenosti zná, že je reč materinská najlepšia, najspôsobnejšia k vyučovaniu. Vo v tejto nie len myslieť, ale aj cítiť sme naučení. Zvolenská mestská rada skutočne za svojho zástupcu na sneme zvolila Ľudovíta Štúra. Poslanecký mandát mu udelila 30. októbra 1847. A k dobrému vyučovaniu a vzdelaniu aj toto je potrebné. Za krátky čas len môže dieťa chudobného človeka chodiť do škôl. Ak by sa ešte k tomu v materinskej reči nevyučovalo, a len mechanicky v cudzej reči sa učilo, vtedy by také vynaučovanie nie je dobré, ale naopak len škodné následky malo. Štúr veril, že na snemových rokovaniach bude môcť okrem záujmov mesta Zvolen rozoberať aj iné závažné otázky tej doby. Chcel rokovať o zrušení nevoľníctva, o jazykovej otázke, ale aj o potrebe zakladania priemyselných a obchodných škôl. Preto prosím, stavy a rady, v záujme ľudu tohoto, aby riadne vyučovanie materinskej reči dostával a odbavovanie služieb Božích v tej samej reči sa mu neporušené zanechalo. Zatiaľ, čo Štúrovi sa začal plniť sen, Metternichov poriadok, o ktorom sme hovorili v úvode, sa začal rútiť. Zahorel revolučný Meru 8. rok. A nielen v Rakúskom cisárstve. Odchádzajúca éra feudalizmu, vzopätie národných ideí a národných štátov a zároveň zlá ekonomická a spoločenská situácia spôsobili revolučný požiar celého kontinentu. Tu v Bratislave, v univerzitnej knižnici, v bývalom uhorskom sneme, sa Ľudovít Štúr stretával s najvýraznejšími predstaviteľmi maďarského nacionalizmu. So Sándorom Petőfim, Lajosom Kossuthom a inými. Títo muži naskočili na revolučnú vlnu Meru 8. roku s požiadavkou o zrovnoprávnenie maďarského národa s Rakúskym. Štúr však pochopil, že víťazstvo uhorského národa by znamenalo pre Slovákov záhubu. Maďari Slovensko považovali za svoje územie a existenciu Slovákov nebrali vôbec do úvahy. Na tróne vo Viedni kratučko sedel mladučký cisár František Jozef I a odbojné Uhorsko malo veľkú šancu na historický úspech. Štúr však pochopil, že víťazstvo uhorského národa definitívne zahubí slovenský národ. Maďari Slovensko považovali za svoje územie a existenciu Slovákov nebrali na vedomie. Čakal by nás zánik v horizonte jednej generácie a preto sa Štúr rozhodol postaviť na stranu Rakúšanov. Prvým krokom a historickým úspechom bolo založenie Slovenskej národnej rady vo Viedni. Stalo sa tak
15. a 16. septembra 1848 a okrem Štúra sa na tomto historickom akte zúčastnilo ďalších 200 Slovákov. Vypuknutím revolúcie Štúr a jeho druhovia pochopili, že sa situácia mení, že to už nebude o deklaráciách, o prosbách a prosbopisoch písaných cisárovi, že si slobodu ani nevybásnia, ani nevyrečnia, že budú musieť za ňu bojovať. Čiže 48. rok a 49. rok sa Štúr pohyboval po tých bojových poliach a neustále sa snažil nejakým spôsobom preniknúť k vplyvným ľuďom, aby sa dostali tam požiadavky, ktoré spísali Slováci. Slováci boli odhodlaní bojovať za svoju vec so zbraňou v ruke. A na ich čele stál Ľudový Štúr. Jeho spolupracovník Hurban dokonca o ňom napísal, že Štúr je dušou celého povstania. Burcujúco rečnil a na svoju stranu získaval nových dobrovoľníkov. Ak však Slováci chceli skutočne bojovať, potrebovali okrem dobrovoľníkov aj prostriedky. Peniaze, zásoby, ale hlavne zbrane. Aj tu Štúr zohral veľmi významnú úlohu. Vďaka svojim kontaktom sa spojil s bojovníkmi v Chorvátsku, ktorí už v tom čase bojovali proti Maďarom. Získal potrebné financie a na čele asi tisícky dobrovoľníkov zo Slovenska, Čiech, Poľska, Chorvátska a Rakúska prekročil Moravu a vstúpil do Uhorska. Najväčším vojenským úspechom našich dobrovoľníkov bolo vojenské obsadenie Myjavy a Brezovej pod Bradlom. Štúr tam vypovedal poslušnosť uhorskej vláde a vyhlásil autonómiu Slovenska v rámci Uhorska. Koncom septembra počet dobrovoľníkov stúpol na približne 6 tisíc. Boje na našich Kopaniciach sa skončili porážkou slovenských dobrovoľníkov, stáli sme však na správnej strane a vojnu o národné sebaurčenie sme vo výsledku vyhrali. Maďarská revolúcia bola definitívne porazená až 13. augusta 1849 po bitke pri Világoši. Štúr dúfal, že teraz je ten správny čas, kedy by mohli byť naplnené aspoň niektoré požiadavky Slovákov. Avšak rakúsky cisár vyhlásil výnimočný stav a požiadavky malých národov odložil na dobu neurčitú. Toto bol kľúčový moment. Po víťazstve nad Maďarmi si už rakúsky cisár nespomenul na nároky slovenských spojencov a Štúra namiesto cesty na Výslnie čakala cesta do vyhnanstva. Je pochopiteľné, že Štúra zaplavila vlna pesimizmu. Urobil všetko, čo považoval za správne. Dokonca za slovenskú vec bojoval so zbraňou v ruke. A napriek tomu mal pocit, že zlyhal. Po revolúcii dokonca žil pod policajným dozorom a navyše neoplýval mimoriadnymi finančnými prostriedkami. Napriek tomu odmietol pracovať v štátnej správe na rozdiel od Janka Kráľa, Janka Franciscího alebo Williama Paulini Tóta. Utiahol sa a pracoval na svojich posledných dielach. O národných písních a poviestech plemen slovanských a slovanstvo a svet budúcnosti. Posolstvo Slovanov z brehov Dunaja od Velislava Ľudevíta Štúra. Slovanstvo a svet budúcnosti. V tomto diele sa Štúr orientoval na cárske Rusko a odmietal západný model usporiadania spoločnosti. Roky 1851 až 1853 boli pre Štúra mimoriadne ťažké. Postupne mu zomrel brat Karol, o pol roka neskôr odišiel aj jeho otec. V roku 1853 zomrela aj jeho mama. Štúr pociťoval veľkú samotu. Presťahoval sa do Modry. Jednak preto, aby sa postaral o 7 detí svojho zosnulého brata, ale aj preto,
že Modra bola lepšie situovaná na ceste do Viedne a do Bratislavy. Naďalej tvoril, písal, pracoval. Život mu však komplikovala polícia. Jeho existenčná situácia nebola jednoduchá. Bol dlhodobo nezamestnaný, živil sa ako spisovateľ, no veľmi výnosné to nebolo. Neustály policajný dozor si tiež vyžiadal svoju daň. Nemal povolené opustiť mesto a nesmel sa ani verejne schádzať s mešťanmi. Jedinú legálnu zábavu predstavovala poľovačka. Sám Štúr svoj stav charakterizoval takto. Ja píšem, čítam a lovím. Je 22. december 1855, o dva dni budú Vianoce a Štúr sa vybral na poľovačku. Tu niekde sa skončí cesta nášho národného génia. Dne 22. decembra 1855 na Polovce příkopu jakousi přeskočiti chtěje padl a v pádu ručnici tak nejak nešťastlivě potrhl, že mu vypálila a stehenní kost prostřelila. Následkem čehož po velkých bolestech a mnohem krvácení pokojne skonal. Tieto slová nachádzame v lekárskej správe. My však vieme s istotou povedať, že mu pri páde jeho zbraň vybuchla pri tele. Zranila stehennú kosť, no úlomky sa zavrtali aj do bedrovej kosti a práve tam vznikol zápal. Keď mu neskôr nohu pri liečení naťahovali, práve odtiaľ sa vyvalila čierna krv. Ľudovít Štúr zomrel 12. januára 1856. Napriek viacerým teóriám o cudzom zavinení alebo o pokuse o vraždu je dnes nad slnko jasnejšie, že išlo o zhodu viacerých nešťastných náhod. Jeho pohreb sa konal 15. januára tu v Modre. Možno, že Štúr v závere svojho života mal skeptický dojem zo svojej činnosti a zo svojho diela. Ale s odstupom času to, ako funguje slovenský jazyk, sa ukazuje, že tá myšlienka zjednotiť používateľov jazyka na spoločnom jazykovom základe, ktorý vlastne vytvoril Štúr v tej náuke, je tá jeho myšlienka veľkolepá a v tom je vlastne aj veľká zásluha toho Štúra, že nám vytvoril pevný základ národného jazyka. Jeho spolupracovníci si v tom čase mysleli, že po Štúrovej smrti sa postupne na jeho dielo zabudne. Jan Botto dokonca napísal, že opona spadla a 100 rokov ju nikto nezodvihne. Ani len netušil, ako veľmi sa mýli. Štúr zomrel osamotený a bezmocný, a pritom zmenil osud Slovákov k lepšiemu tak ako nikto iný. Jeho osud a boj je skutočným a excelentným bojom romantického hrdinu. Len s hrstkou verných proti nezdolateľnej presile, prísny na seba aj na druhých, v srdci aj v ústach krásne ideály.
Ľudovít Štúr bol nepochybne jednou z najvýznamnejších osobností svojej doby. Aj keď sa jeho túžby a snahy nevyplnili počas jeho života, vydláždil cestu ďalším generáciám. Aj vďaka nemu sme dnes samostatným národom. Dovolte mi na záver citát Ľudovíta Štúra, ktorý by nám Slovákom mohol čo to povedať, ako kráčať po našej ceste. Vypočujme si ho z jeho úst. Chceme slobodu, to je náš cieľ a naša svätá túžba.